keď som videl ten Instagram, tak som sa zhrozil. Čo môže dopadnúť zle je jedine to, že by chalani mali nejakú prekážku, ktorá bude mimo ich kontroly. V hre sú ešte samozrejme nejaké akcie. Naozaj za 12 týždňov sa dá urobiť kopec roboty, nielen na svojom tele, ale takisto aj na svojej energii, zdraví a na celkovom pocite. No do p***. Chalani, tie výsledky, nič moc. Máme tu Erika, 183 cm, to je ešte lepšie. Ale, čo tá váha? 100,8 a 29,6% tuku. Čiže, keď si muž, máme sa držať pod 10% tuku, to znamená, že by sme mali dať dole 20% tuku. Minimálne. Čo sa týka nejakej kostrovej hmotnosti a tak ďalej, to asi nemá nejaký zmysel rozoberať, bazálny metabolizmus a podobne. Podstatné pre nás bude teda to číslo 108, teda 100,8, skoro už to bolo aj 108 možno, a 29,6, hej, čiže naozaj musíme ísť tým tukom výrazne dole. Aj tej vody je tam dosť, ale trápi ma najviac ten tuk. A Marek zase, OK, 182 cm, to už je horšie, ale stále ešte v norme. Ale váha 101,8, hej, čo je v podstate skoro to isté. A viac. Tuk 30%, je to viac, áno, ale zase nefandí si, je to o kilo viac, čiže ty si asi mal lepšie ráno. A čiže ty si na 30% tuku, ty si 29,6, čiže to je skoro to isté. Ale zase dobrá správa je, že teda tiež pôjdeme minus 20%, akože dlhodobo, nemyslím, že to dáme za tieto 3 mesiace samozrejme, ale berme to ako nejaký cieľ. A dobrá správa je, že vlastne ste na tom rovnako, nemusíte sa byť, hej, aj dobrá, ty si akože trošku ľahší, nemusíte sa byť, ale naozaj s tým tukom musíme niečo robiť. Aj viscerálny tuk, to znamená tuk medzi orgánmi a tak ďalej, nie je úplne optimálny, čiže to bude tiež naša priorita. No, takže už vieme, aký máme všeobecný cieľ a mali by sme si ešte stanoviť nejaký kvantitatívny cieľ, ktorý budeme vedieť merať. To znamená, či už koľko kil chceme schudnúť, alebo na aké percento tuku sa chceme dostať, koľko chceš, ja neviem, drepovať, alebo akýkoľvek iný kvantitatívny cieľ. Hej, ten všeobecný už máme, chceš, aby si mal celkovo nejaký životný štýl, aby si sa vedel v podstate aj odmeniť za nejaké svoje veci, hej, jedlom alebo nejakou víkendovou zábavou alebo čokoľvek, aby si nepribral, alebo keď naberieš, aby si to vedel za týždeň dať dokopy. Čiže to je ten všeobecný cieľ. A povedzme si ešte možno nejaký ten kvantitatívny. S čím by si bol spokojný? Prvá vec, 10 kg dole. Uh-huh, okay. Spokojný by som bol s 90 kg. Keby mám 90 kg, som spokojný. Dobre. V prvom rade by som rád zhodil aspoň 10 kg. Okay. Čiže tú 90-ku by som chcel mať, možno aj pod, ideálne pod. Je ešte nejaký iný cieľ, ktorý by si si chcel dať, alebo toto je spolu s tými všeobecnými? Oblieť sa normálne v pohodičke do tej košele, ktorú som pred letom nosil každý deň. Dobre, okej. Okay. Dosť ma bolí chrbát počas spánku. Je jedno, akýkoľvek madrac mám, už som veľa vecí vyskúšal. Či spím na tvrdom, na zemi, na mekom, na hočom, vždy ma bolí chrbát. Prejdeme si najskôr nejakých pár základných vecí, aby sme sa vedeli možno odraziť. Čiže zaujíma ma v prvom rade od 1 do 10, s tým, že 1 je najmenej, hej, a 10 je najlepšie. Ako je na tom tvoj spánok momentálne? S tým, že štandard spánku zaspíš do 5 minút, spíš neprerušené celú noc, čiže žiadne vecko, žiadne budenie, žiadne nejaké, akože dlhé budenie, hej, to, že sa, dajme tomu, zobudíš a otočíš na druhú stranu a spíš ďalej, to je v pohode. A ráno sa zobudíš a vieš okamžite fungovať, rozprávať sa, rozhodovať a tak ďalej. To je desina. Povedal by som možno, že 8, 5, 6. OK. Zaspím bez problémov. Môj čas 22:30, kedy už som tvrdý, už ma láme. A ráno stávam ťažšie, po dovolenkách určite stávam ráno ťažšie. Máš problém ráno sa zobudiť, alebo stávaš hneď, ako ti zazvoní budík a funguješ, vieš sa rozprávať, alebo... Ako kedy. OK.
Niekedy sa zobudím úplne v pohode, že idem na to, zazvoní budík, vypnem, neprekladám nikdy budík, vždy som už hore. Maximálne 5 minút ešte ležím a postupne staneme so ženou a ideme. Buď idem sám a už automaticky niečo riešim, naši spí alebo čokoľvek, ale väčšinou tak max 5-10 minút v posteli. Jasné, hore. Dobre, super. Jasné. A v noci sa budím kvôli tomu, že som smedný. Uh-huh. To je jediný dôvod, prečo sa budím. Chýba mi voda. Ja vypijem minimálne pol litra každú noc, že sa zobudím 3-4 krát, že sa musím napiť. Čo sa týka energie počas dňa, tak ako by si to zhodnotil zase od 1 do 10, 10 úplne super, žiadne problémy, 1 najhoršie. Niekedy sa cítim úplne, že bez energie, viackrát, keď je hlavne toho veľa. Jasné. 6. Ja sa viem tak momentovo energicky nabudiť, rozumiem, keď mám nejaké stretnutie alebo niečo dôležité robím určite, ale potom zase som vysatý. Vyflusnutý. Mhm. Možno 8. OK. Nie som počas dňa nejaký vyčerpaný a ja by som hodnotil OK. Čiže nemávaš ani nejaké vyslovene, že utlmí počas dňa alebo že by ťa prepadla únava? Stane sa, skôr po obede väčšinou, hej, ale inakšie je to OK. Po obede väčšinou je taký, že utlm na chvíľu. OK. Ale nie je to nejako akože radikálne, alebo že by ťa úplne vyplalo. Nie, nie, dobre, nie. Super. A čo sa týka trávenia, tak to by si ohodnotil ako opäť od 1 do 10? Nafúknutie zase, nafúknutie po jedle. Nebývam nafúknutý. Plynatosť nadmerná, alebo... Ani nie. Dobre. Nejakých možno 7-8. Bolesti brucha, plynatosť, alebo nejaké takéto problémy. To nemám ten pocit. Dobre, výborne. Teraz si prejdeme pár základných potravín, alebo súbor potravín. A zaujíma ma, že ako často za týždeň konzumuješ dané potraviny. Čiže zdroje lepku, to znamená denne. Pečivo, cestoviny. Je to aj viackrát denne? Uh-huh. Čiže keby sme povedali, že 14 krát za týždeň, tak je to reálne? Aj viac. 21 krát za týždeň? Možno 3 krát denne je reálne? Uh-huh. Je okay. To reálne. A keď si nedám, že pečivo, dobre, tak si dám cestovinu. Alebo jasne, dám, ale si ten lepok tam stále je. Tam lepok, dobre. Hej. Snažím sa to obmedzovať, hlavne teda pečivo. Nahradil som kukuričnými chlebíkmi. Uh-huh. Alebo nahrádzam z časti, nie vždy, niekedy si dám kajzerku, jasné, chlieb a tak ďalej. To už tým mám rád. A povedzme, že dvakrát za deň. Dvakrát určite za... niekde v obede bude nejaký zdroj lepku, alebo si dám bebe. Čiže aj. 14 krát za týždeň je reálne číslo. Je to reálne. Dobre, OK. Viacej asi nie, vždy vynechám buď na raňajkách alebo na večeri. Dobre. Mlieko alebo zdroje mlieka ako také? Teraz nič, mám intoleranciu podľa výsledkov posledných, takže už 2 mesiace som mlieko skoro, buď vôbec raz za mesiac povedzme, že som. Tak, to neriešme, dobre. Zdroj mlieka syriem skoro v každom jedle. OK, čiže to máme zase nejak 21 krát možno za, dobre. Môžete, minimálne. Výborne, s tým vieme pracovať. Vločky? Vločky nejem. Dobre, super. Včera som skúšal celé zle. Ovsené vločky, to je také časté. To nejem skoro vôbec. Dobre, super. Vajcia? Veľmi málo. Veľmi málo znamená... Voľa, kedy som jedol každý deň, okay, keď som cvičil. A teraz som, ako nemám čas robiť si praženicu, nerobím si, takže jem ich málo. Možno 5 krát v týždni. Dobre. Vajcia. Okay. Každý druhý deň. Každý druhý deň 3-4 krát za týždeň. Uh-huh. Dobre. A sú nejaké iné potraviny alebo nejaké zložky potravín, ktoré ješ časte, okrem zeleniny, čo, ktoré ješ častejšie ako 3-4 krát za týždeň? Sladké možno. Parky. OK. Tiež tak možno 4. Uh-huh. Máš sladké každý deň? Každý deň nie. Dobre. Ale niekedy viackrát ako raz. Jasné. Dobre. Potom... tie kukuričné chlebíky, uh-huh, tak to nahrádzam aj tým pečivom, čiže jasne, to si dávam s nejakou natierkou, pomazánkou, kde není mlieko. Uh-huh. Tá kukurica môže byť ako často? Každý deň? Niekedy nie, však niekedy si dám to pečivo. Okay. 5 krát, povedzme, do týždňa. Dobre. A čo sa týka ovocia, konzumuješ ovocie ako často? Málo. Dobre, OK. Ako často konzumuješ ovocie? Sporadicky. Dobre, zeleninu? Každý druhý, tretí deň. Uh-huh. Tretí skôr. Zeleninu v kuse často. Ku každému jedlu sa snažíš? Dvakrát za deň určite. Dobre, super. Zeleninu? Dosť. To snažím znamená... sa pri každom jedle mať nejakú zeleninu. Dobre, OK. Zaujímalo by ma, že aké vnímaš problémy,
ktoré vlastne momentálne budeme riešiť. Hej, chrbát OK, vzhľad OK, je ešte niečo, okrem ešte možno toho spánku, toho, že sa budíš, je ešte možno niečo, čo vnímaš ako problém, ktorý by si chcel odstrániť? Možno tá energia, že viem byť koncentrovaný počas povedzme toho dňa v práci. Jasné. A večer už viem vypnúť. Chápem. Ja skôr tak riešim naozaj, že ja som človek, ktorý sa snaží byť dôsledný vo všetkom, čiže keď niečo slúbim, tak vždy to mám na hlave a nezabudnem. Jasné. A zároveň to vidím možno aj ako trošku problém, hej, že neviem vypnúť. Čiže sa mi stáva, že aj večer o 10:00 proste buď pozrame telku alebo niečo a ja ešte stále v hlave mi ide, premýšľam, že čo som zabudol alebo nespravil, aby som to na 100% spravil. Jasné. Takže to vypnutie pre mňa asi bude problém. A možno trochu tá ruka, už dlho mám problém so zápestím, že proste buď sa neviem zaprieť, aj takto napríklad už ďalej neviem dať. Jasné. Že ma boli zápestie, musím si spevňovať. Čo môže indikovať nejaký zápal systémový. Dobre. Nedokážem byť konzistentný v tom, že si udržím proste rovnakú váhu. Keď ti lieta váha, tak ti lieta asi koľko? Hej? Povedzme, že ideš napríklad na víkend niekde na východ, máš tam nejakú oslavu, party, kilo čokoľvek. Kilo a pol, dve. Kilo a pol, dve, okej. Okay. Akože ja som tak, že ja sa nastavím na to, že 3 týždne idem, schudnem 3 kila a potom príde jeden víkend a mám to naspäť. Máš to naspäť, okej. Okay. A znova 3 týždne musím makať, aby som to dal naspäť dole. Čiže sa ťa ako keby stále drží tá váha, lebo keď to schudneš, tak to aj nabereš za krátku dobu naspäť. Poviem príklad. Dajme tomu, na začiatku roka som mal 97-96 kg. Dal som to dole na 93. A teraz som určite už viac ako 97. OK. Hej, takže... Dobre. Takže tak, že ja to viem dať dole, ale o mnoho rýchlejšie to ide hore. Jasné, chápem. A čo sa týka nejakých zdravotných problémov alebo niečoho takého, trápi ťa niečo? Alebo je to vyslovené len čo sa týka vizuálu, povedzme, hej, že tá postava... Vizuál, ja necítim, že by som mal nejaké zdravotné problémy. Dobre, čiže vôbec. Ani kolby, ani nič, hej. Dobre. Ono, ja si myslím, že Radek Ševčík, môj mentálny kauč, to veľmi dobre rozpráva, že si to, čo trénuješ. Takže keď trénuješ, že si lenivý, tak proste to je pre teba normálne. Keď trénuješ pravidelne vo fitku, tak by si mal nejako vyzerať. Ja aj trénujem pravidelne vo fitku, ale neviem dobre trénovať to, že odolám jedlu. Okay. Takže podľa mňa, keď toto vyrieším, tú stravu a naučím sa proste odolať, tak dokážem sa aj udržať váhu. Čiže vo všeobecnosti by sme mohli povedať, že v rámci tých problémov vnímaš to, že to stravovanie ťa vie ako keby pohltiť a nevieš odolať, keď si niekde tomu, že tak. Dám si tu, dám si toto, dám si toto. Tak. A tým pádom sa to rýchlo na teba lepí a tým pádom to, čo si dajme tomu urobil tú prácu predtým, nejakou preto nejakou udalosťou, tak vlastne ti to celé pokazí tá udalosť, lebo... Toto je najväčší problém. Čiže v podstate sa stále motáš ako keby okolo jedného bodu. Tak a ja aj makám, ja chodím cvičiť pravidelne, nie som z tých, čo by necvičili. Jasné. Takže makám, behám, dvakrát som odbehol za posledné 2 mesiace polmaratón. Čiže naozaj som sa akože hecol, že išiel som, aj som sa zlepšil v čase. Hej. Ani tak som to nevedel proste dať dole. Jasne. Aj tak som pribral. A aké limity podľa teba máš v tom, že si sa ešte nedostal v rámci postavy, energie a tak ďalej tam, kde by si chcel byť doteraz? Strava. Čo ťa limituje? Strava, čas určite. Že niekedy som si nenašiel čas na to fitko. A keď už aj čas by bol, tak sa mi nechcelo. Chcel som proste regenerovať, vypnúť. Jasné. Asi toto. A čo sa týka toho stravovania, ako to môžeme chápať, že stravovanie vnímaš ako limit? Že nevieš, čo jesť, nemáš čas jesť, alebo sklzneš z tej cesty pomyselnej? Ja som aj vedel, že čo jesť, ale keď som napríklad nešiel na nákup, lebo som nestíhal povedzme v týždni, tak automaticky som bral to, čo bolo doma. Alebo proste naozaj sa mi to stalo viacejkrát tak, že aj vedel som, čo jesť, ako jesť, jasné. Ale nestíham si to pripraviť. Čiže napríklad, keď som v kancelárii a obed mal prísť o jednej, a je pol tretej a stále nič, no tak som nahnevaný a robím všetko, proste dám si, čo je. Hej. No, keď mám nejakú vegánsku tyčinku, keďže nemôžem lieko, tak už som vyhľadal, čo majú, tak si dám tú proteínovú. Hej. Jasné. Hočo len, aby som to rýchlo spravil. Keď ja som napríklad cvičil, tak... Zrazu som si uvedomil, že aha, veď som hladný, je obed, tak chytro som niečo dal, také meso na panvicu a spravil. Jasne, čiže režim alebo systém je tiež určitým limitom.
Dobre, čo sa týka stresu ako takého, pociťuješ na sebe, alebo povedal by si, že máš celkovo stresujúci životný štýl? Určite hej. Okay. Určite sú udalosti, ktoré ma stresujú, preto robím s mentálnym kaučom, snažím sa na tom pracovať. Jasne. A snažím sa meditovať, aby som bol viacej ukludnený, ale nerobím to na pravidelnej báze úplne. Uh-huh. A je to niečo, na čom ešte musím pracovať. OK. A aké limity, v podstate už si to načrtol, a aké limity vnímaš v rámci toho, že sa ti ešte nepodarilo zostať s postavou tam, kde si? Je to OK, nevieš odolať jedlu, je ešte niečo, čo ťa napadne? Čo ma limituje? Čo ťa limituje subjektívne? Čo pociťuješ ty ako limit? Môže to byť kľudne napríklad aj ten stres, že máš toho veľa, nestíhaš niečo alebo podobne. Keby som nerobil nič iné, iba sa venoval cvičeniu, stravovaniu, uh-huh. že mám čas si variť a oddychu, uh-huh. tak si myslím, že by to bolo dokonalé. Okay. Lenže keď pre mňa je fokus hlavne biznis a proste venujem sa jemu, a toto je na druhej koláji, tak je to proste limitujúce. Ten čas je pre mňa limitujúci. Nemám čas si variť, preto idem sa najesť niekde do reštiky a dám si cestoviny. Jasné, chápem. Čiže celkovo životný štýl by si povedal, tak. Že je limitujúcim faktorom. A keď som nervózny, že počas dňa už som hladný, hej, že je obed, jedna hodina, som hladný, nemám chuť na ten šalát, dám si tú cestovinu, lebo viem, že ma to zasíti. Jasne, rozumiem, OK. Čiže keď nastavíme nejaký systém, ktorý bude korešpondovať aj s tým biznisom, tak by sme sa mali posúvať ďalej. Myslím si, že áno. Dobre, OK. A samozrejme, keď docielíme to, že budeš vedieť odolať jedlo. Uh-huh. Dobre, ako vyzerá tvoj denný režim? Ráno Nemyslím vstane. Teraz, čo sa týka stravovania, ale skôr taký ten tvoj bežný deň, aby sme vedeli možno identifikovať potenciálne problémy. Uh-huh. Ráno vstanem plus minus o 7, niekedy uh-huh. o 6:30, niekedy neskôr, podľa toho, aký je deň. Povedzme, že okolo tej 7 umiem sa, možno dám ešte niekedy takú krátku meditáciu, stlačím kávovar, dám si kávu, častokrát hneď potom začnem pripravovať raňajky a buď teda sa najem predtým, dám potom kávu alebo naopak a idem sa obliecť a idem preč a do kancelárie alebo cvičiť. Keď idem cvičiť, tak tiež ja nikdy nejem pred cvičením. Okay. Ja som tak zvyknutý, keď som aj pôstoval, že som chodil lačno do fitka a vyhovovalo mi to. Takže hneď potom samozrejme jem a obed väčšinou okolo jednej vždy. Lebo neviem vydržať inak, proste som neproduktívny, keď som hladný. Jasné. A potom večer vždy okolo 6:00 sa snažím jesť a častokrát naposledy. Keď už väčšinou je 7 hodín, že príjem neskôr domov, tak dám o 7:30 večeru takú ľahšiu, ale nikdy nejem neskôr. OK. A medzi tým je vyplnené všetko prácou, predpokladám. Hej. Niekedy si ešte zoberiem niečo, že okolo 4:00-5:00 začnem byť hladný, tak niečo zjem. Nejakú tyčinku, alebo proste niečo ľahké, možno nejaký ten rýžový chlebík, alebo niečo. Aby som proste nebol hladný, lebo keď som hladný, tak som nervózny. Jasné. Povedal by si, že vo všeobecnosti máš stresujúci životný štýl, alebo že máš vo svojom živote veľa stresu? Nemyslím si, že veľa, ale určite tam mám dosť stresu. Hlavne teda, keď robím prácu s ľuďmi a každý je iný, individuálny a keďže ešte aj vediem ľudí, tak je tam toho dosť. Ale pracujem na tom, ale určite si myslím, že je tam stres. OK. A treba to obmedziť. Dajme, že vstávam medzi 6 a 7. Uh-huh. Následne sú to raňajky. Keď idem do fitka ráno, lebo nie každý deň idem, ale keď idem do fitka, neraňajkujem. OK. Idem do fitka, cvičím. A prvé jedlo je potom v podstate po fitku. Väčšinou na raňajky mám aktuálne rýžové chlebíčky, tie knekelbroty. Stravovaniu sa povenujeme za chvíľočku. Dobre. Zaujímavé ma taký celkový pohľad na tvoj deň, aby som vedel zhruba, že ako funguješ, čo tam môže byť limitujúce a podobne. Do 10:00 som v kancelárii. Ja mám väčšinou ráno takú chvíľku medzi 9:00 a 10:00, že premýšľam nad tým dňom, hodnotím si, že čo ako bude. Pripravím sa na to. Jasné. Od 10:00 cca možno do nejakej 5:00-6:00 mám väčšinou termíny, mám nejaké meetingy, mám hovory, mám telefonáty, čiže venujem sa priamo biznisu a večer prídem domov a venujem sa snúbenici. Okay.
A keď je večer samozrejme niečo ešte, tak riešime dôležité veci buď s bratom, premýšľame, alebo čokoľvek, rodina. Uh-huh. A ako vyzerá tvoj stravovací deň, to znamená povedzme včerajšok? Včera raňajky, uh-huh. Skúšal som vločky, nevyšli. Okay. Nikdy som ich nejedol, ani nemal v obľube. A včera som mal vajce, volské oko, k tomu som mal šunku opraženú a baked beans, čiže tie fazule, také anglické raňajky v podstate. A potom kávu, obed, žena robila mäso také na prírodno so zemiakmi, k tomu som si dal kečup. Okay. Takže toľko a večer som jedol... ani ti nepoviem. Večer som mal, neviem, či som nemal toasty. OK. Medzi tým nič? Asi som nič iné medzi tým nejedol. Sladkosti. Vieš čo? Môže byť, že som mal bebe alebo niečo. Mm-hmm. Neviem, často akože blbosti. Čipsy si dám možno raz za 2 týždne, hej? Mm-hmm. Ale asi čipsy som si trochu dal. Ako vyzerá taký priemerný stravovací deň? Napríklad včerajšok. No, včerajšok bol zaujímavý, hej, pretože sme boli zase na cestách, boli sme v Čechách točiť rozhovory, čiže na raňajky sme boli v raňajkárni a v Brne tam som si dal praženicu so zeleninou a kúsok pečiva tam bol k tomu, čiže to som mal tie vajcia. Jasne. A potom na obed som mal, boli sme na suši, čiže to sme boli zase v Trnave, tam som si dal, no, tam bolo normálne 8 asi tých mixovaných suši. A na pumpe som si dal potom sandvič, keď sme ešte cestovali potom do Bystrice. A večer, keď som prišiel domov, som si dal rožok so šunkou, sírom, paprikou. Uh-huh. Okay. A ešte pred spaním som si dal jednu kocku čokolády. Dobre, v pohode. A ako často jedávaš priemer? 3, 4 krát, 5 krát za deň? 5 krát nie. Okay. To je veľa. Ale mám medzi jedlami možno také, že si niečo zoberiem. To berme ako jedlo, čiže ako často aj s tým, že si niečo zoberieš? 3 až 5 potom. Okay, dobre, 3 až 5. Je to konzistentné, alebo je to jeden deň tak, jeden deň tak? Nie je to konzistentné úplne. Dobre, a máš v rámci stravovania aj tak, že keby v presných časoch tie jedla? Alebo teda približne, hej? Približne, áno. Že, raňajky, o 7, áno, o 13 a tak ďalej. Raňajky buď predtým, ako odchádzam, alebo keď je fitko, tak po fitku. Následne mám obed. A večer mám večeru. Vždy to je rovnako. Okay. Pomedzi to si možno niečo zoberiem. Ale väčšinou, keď jem buď raňajky alebo večeru, vždy mám knäckelbrot. Buď s nejakou tou vegánskou nátierkou. Na to si dám zeleninu, šunka, syr. Vždy väčšinou je tam ten syr. Okay. Čiže ja sa snažím obmieniať pečivo za tie knäckelbroty. Dobre, OK. A čo sa týka vlastne... toho spánku chodívaš okolo pol jedenástej si vravel a večer je až kedy? Alebo respektíve posledné jedlo je ako ďaleko od toho minimálne spánku? Dve hodiny minimálne od spánku. Dve hodiny. Okay. Dobre. Dobre. Používaš nejaké suplementy? Hej, používam. Okay, aké? C-čko, to dlhodobo. Potom... Koľko asi? Jednu kapsulu? To je 1000 mg. Okay. Rok? 3/4 roka. Robil som vtedy ešte jednej klientke jednu vec, to mi poslala vtedy, o vtedy to používam, tak asi 3/4 roka. Dčko, v lete som často nepoužíval, lebo že slnko, ale D3, K2. A ja by som povedal tak, že dvakrát do týždňa asi dám. OK, dobre. A magnézium sporadicky. Tiež by som povedal, že dvakrát do týždňa. Čiže nepravidelné. Nepravidelné. Vždy sa snažím a zoberiem nejaký, lebo som počul, že sa nemajú nejako striedať tie doplnky, že naraz všetko zobrať, tak? Tak proste buď si dám C-čko, druhý deň si dám D-čko, tretí deň si dám multi. Proste také myšmaše mám. Dobre. No a čo sa týka tvojho tréningu, ako vyzerá tvoj tréning? Taký príkladový. Buď cvičím, povedzme, prsia a dajme tomu s tricepsom. Klasika, nejaké 4, rovnako ako Marek asi, 3-4 cviky po 4-5 sérií. Jasné. Robíš aj nejaké kardio?
Snažím sa vždy po tréningu aspoň na chvíľu ísť, nejakých 10-15 minút, buď beh, alebo niečo. Keď chcem schudnúť, snažím sa aj teraz. A ako často trénuješ za týždeň? Teraz som chodil posledné 2 mesiace 2 razy. Dobre. Okay, no a potom ešte víkend možno nejaký beh alebo niečo. Jasné, okej. Okay. Používaš nejaké suplementy? Málo. Používal som, teraz aktuálne nepoužívam nič. Nepoužívaš nič, dobre. Čiže absolútne nič. Nič. OK, dobre. A ako vyzerá tvoj tréning priemerný vo fitku? 3/4 hodinu trvá cca. Cvičím väčšinou dve svalové partie, keď idem cvičiť. Príklad poviem prsia, triceps. Dám si 4 cviky na prsia po 4 série. Samozrejme snažím sa dvíhať váhy od najľahšej po najťažšiu. A následne také tú slabšiu partiu dávam aspoň 3 alebo 4 série podľa toho, že ako som časovo na tom. Jasné. A tiež 4 série, 4 cviky. Dobre. Robíš aj nejaké kardio? Spomínal si tie behy okrem toho? V rámci tréningu, keď mám silový tréning, nemám kardio. OK. Snažím sa zaraďovať super série. Preto ten tréning trvá menej. Jasne. Lebo snažím sa proste dávať viacej cvikov, menšie prestávky a tak ďalej, že idem rýchle tempo. A keď mám kardio, tak idem vyslovene, že behať. Teraz už behávam menej, ale pred 2 mesiacmi som proste behával pravidelne 3-krát týždenne. Dobre, OK. No a posledná otázka, ako intenzívne chceš ísť do našej premeny, alebo respektíve na koľko percent s tebou môžem počítať? Ja som odhodlaný aj dvojfázovo makať. Takže, to, čo mi povieš, že ja budem robiť? Ja budem robiť aj naviac. Ja som si naplánoval harmonogram tak, že som ochotný ísť proste ráno cvičiť a po obede ísť proste na nejaký bojový šport, chcem začať boxovať. Takže stretávam sa teraz so samým MMA-károm, s boxerom, takže celkom ma to hecovalo, motivovalo a chcem proste začať sa tomu venovať, takže ja som ochotný ráno ísť do fitka a po obede ísť na nejaké kardio alebo hrať futbal alebo práve na ten box. Čiže som ready. OK, takže 100%. Uh-huh. A posledná otázka, čo som sa pýtal aj Mareka, a na koľko percent môžem s tebou počítať v rámci tejto našej premeny a cesty? Naplno, ja som odhodlaný. OK, tak to rád počujem. Keď sme sa fotili, keď sme sa merali a tak ďalej, tak čo je vidieť je, že vy máte tuk distribuovaný najmä v strede tela, alebo teda na bruchu, hej. Ruky, áno, je tam nejaký tuk, nohy, je tam nejaký tuk, OK, ale nie je to ako keby v takom nejakom veľkom množstve v pomere k tomu bruchu. Takisto tie boky, hej, takzvané love handles, alebo madla lásky, tuším sa to prekladá, alebo tak, vy nemáte veľké boky. Čo indikuje, že nie je problém nadmerné množstvo sacharidov alebo nadmerné množstvo jedla, hej? Ale máte dosť tuku na bruchu, alebo teda v strede tela. Tuk na bruchu signalizuje, že máte zvýšený kortizol, čo je stresový hormón. Stresový hormón sa zvyšuje primárne tromi spôsobmi, alebo tri veci zvyšujú najviac kortizol. Prvý je stres, čo máme. Druhý je stres z jedla, to znamená stres z toho, že prijíma človek niečo, na čo je intolerantný, čo vo vašom prípade je určite ten lepok. A potom spánok, hej, nedostatočná regenerácia, nekvalitný spánok a tak ďalej, to zvyšuje všetko kortizol. To znamená, že vo vašom prípade je kľúčové ako keby to, aby sme minimálne na nejaký čas odstránili všetky zdroje lepku, aby sme znížili tú intoleranciu a ten kortizol z tej intolerancie. Tu máme, ako keď som hovoril o tréningu, koľko nám vie sme na tréningu priniesť, tak vo vylúčení lepku nám ležia určite také 4 kg, možno aj 5. Čiže toto je kľúčové preto, aby sme sa posunuli ďalej a aby celkovo to telo dokázalo fungovať ako tak. Potom, čo sa týka, ja som si tu nenapísal, že
kto je kto, ale vlastne viem, lebo ty máš intoleranciu aj toto. To je Marek. Čo sa týka u teba, Marek, toho mlieka, 21 krát za týždeň je v podstate to isté, čo ten lepok. Hej? Ako som kreslil tu, tak to robí nielen lepok, ale aj mlieko. Alebo mliečne výrobky ako také. Čiže u teba budeš v podstate musieť tuto sa pridať k Erikovi na nejaký čas a vyhodíme do mlieko. Teda tie mliečne veci. Úplne. Ale tam akože, ako dobrá vec je tá, že vy fakt uvidíte po prvých dvoch týždňoch úplne že zmeny. Hej, možno najradikálnejšie zmeny prídu prvé dva týždne. Čo si treba uvedomiť, prečo nechcem, aby ste ten lepok jedli, je, že 21 dní trvá telu, kým sa ako keby úplne zbaví lepku. To znamená, že vyhodíte lepok a v dni 18 budete niekde, ja neviem, na oslave a dáte si jednu pizzu, tak sme zase ako keby naspäť. Hej? Čiže, vravím, nechcem byť fašista, nutričný, ale ten lepok vôbec a u teba bohužiaľ ani to mlieko. To sú fakt základné predpoklady toho, aby sme sa posunuli ďalej. V rámci tej postavy. Aj zdravia, ale tak zdravotne vy ste na tom v pohode, hej? Ale naozaj, čo sa týka tej postavy, tak tam je to kľúčové. Čiže tieto tri veci, hej? Vyhodenie týchto problematických potravín, suplementácia a tréning a sme tam. Ešte aj skôr, podľa mňa, ak si myslíme. No, musím vám povedať, že mám veľmi zaujímavé pocity. Veľmi dobré, veľmi pozitívne. Pretože naozaj sledujem Mira a robil som s ním 3 videá, čiže taký dlhší rozhovor, pýtal som sa ho veľa vecí, ale toto, čo bolo dnes, je úplne rozdielové, hlavne preto, lebo to bolo ušité na mieru. Boli to skôr také info naozaj, že súkromného charakteru, pretože zohľadňoval celý môj životný štýl, a moje fungovanie, však sami ste to počuli, takže bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. A určite som presvedčený o tom, že keď zmeníme tieto veci, ktoré nám povedal, tak výsledky dosiahneme. Som o tom presvedčený. Ja môžem len súhlasiť, naozaj veľmi zaujímavé, prínosné pre mňa. Ja sám som veľmi zvedavý, ako to zapracujeme, hlavne aj s tým lepkom. Môj brat a samozrejme s mliekom. Ale veľmi ma zároveň aj zaujímajú tie tréningy, hej, na ktoré sa povreme na budúce, lebo naozaj bude to úplne niečo iné, čo som doteraz robil. Takže teším sa a sám Miro tvrdí, že je to veľmi veľká časť hlavne aj našej premeny, a keďže doteraz to telo nemalo takú hormonálnu odozvu, ako by malo. A sám som si toho vedomý. Teším sa. Takže máme za sebou konzultáciu, respektíve konzultácie, keďže sú dvaja. Prešli sme si ich stravovanie, nejakú základnú diagnostiku, ktorú ste mohli vidieť aj na videu. Samozrejme, potom sme sa bavili ešte obširnejšie a ďalej. Chalani sa stravujú alebo stravovali tak, ako aj vyzerajú, čiže neúplne dobre, ale zatrhol som im všetky veci, ktoré im škodia. Nastavili sme si nejaký postupný systém, aby to bolo krok za krokom, aby neišli zase z nuly na 100 za jeden deň. No a budeme samozrejme aj na živých, pravidelných živých vysielaniach sa viac venovať tomu, čo chalani jedia, ako varia, ako nakupujú a podobne. Takže určite sa máte na čo tešiť. A v prípade, že máte akúkoľvek otázku, kľudne nám napíšte alebo nám napíšte komentár, čo by vás zaujímalo a my vám to radi zodpovieme. Dobre, Mirko, ďakujeme veľmi pekne. Bolo to brutál. Tešíme sa na najbližšie stretnutie. Hej, počkať, chalani. 2 hodiny, 600 eur. Ja, jasné. Prepač. Nech sa páči. Však preto. Zrátaj si. Marek, kde si? Poď, mám tu výbavičku pre teba.